Olympijskí víťazi vo vodnom slalome bratanci Škantárovci už majú po sezóne. Otvorili nám dvere a ukázali, ako si užívajú zaslúžený oddych. Nesmierne náročná sezóna s vynikajúcim výsledkom. Olympijské zlato si teda Škantárovci v Brajenských Tepliciach vychutnávajú plnými dúškami. My sme mali momentálne asi najnáročnejšiu sezónu v kariére. Tým, že bola ťažká, čo sa týka pretekov smerom k olympiáde samozrejme. Sú však najmä radi, že kúpele si môžu užívať konečne aj s rodinami. Asi najviac sme s rodinami, ako sme boli za celý rok. Je to taká ako keby satisfakcia za to, že počas celej sezóny sa im nemáme toľko času venovať. Na programe majú teraz masáže, liečebné procedúry, loď nevideli už takmer 2 mesiace. O to viac sa už teraz na to tešíme, keď sa vrátime domov, tak by sme chceli ešte samozrejme absolvovať nejaké tréningy na divokej vode v Čunove a potom už začneme trénovať v bazéne tak ako každý rok.